Takže čaute ľudia, moje meno je Goman a ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes je to vlog z jaskyne, v ktorej som bol 15.7. Je to konkrétne vlog z Jasovskej jaskyne. No a proste som to točil na výšku namiesto toho, aby som to točil na šírku. Takže za toto sa ospravedlňujem a poďme proste na vlog. Čo si, ja som v jaskyni. Neviem. Kúpele, štos bez kúpele. Mne sa ostro pšuchajú vlasy. Baba, si vysoký, niečo tu je. No ja viem. Roman. Si vysoký, niečo tu je. Roman. Sorry, Roman. V pohode. Keď máš také veľké nohy. No ja viem. Už som zvyknutý. Sa ľahko na nich stúpať. No, tu teda. Číslo 46 topánok. Čo si? Však to sú lode. Na tých uplávam. Do Ameriky. Čo si mi neoplával? Neviem. Zase som si šuchol hlavu. Už maličké to tu je. Však na budúci rok chceš, ale teraz môžu byť na obec. No presne tak. Majka má pravdu. Už tesnučké to tu je. Čo si. Áno, krásna jasovská jaskyňa. Stále lepšie to tu je, ako keď som v sklenenom bludisku. Áno. Tak. No, a tu si teraz na 2 hodiny poležím alebo pospím a potom sa ozvem. Tak nakoniec som sa uložil tu proti tomu. No, okej. Tak to vyzerá spacak, čo si, tu je deka. Tu mám baterku. To si fajne z vankušíka urobil. Tu vanku a akurát na mňa kvaplo. Och joj. Takže ja si idem ľaškať. A keď prejdú 2 hodinky, tak sa vám ozvem. OK, takže ja už mám všetky veci zbalené a odchádzam z jaskyne. Už idem naspäť. Áno. Kúsok zima je, ale tak dá sa držať. No počkajte. Hopla. Tak už prikrčím. Dobre. Nie je kúsok zimníka. Ale tak nie je to nič extrémne. Čo si. Fajne som si pospal 12 a 5 mi kvaplo na hlavu. Cítim sa skvelo. Tak. Už sa blížim k tajomnému, dlhému tunelu. A už som v ňom. Už
Dúfam, že si zase buchnem hlavu. No ja si... Jau! Tu je teplejšie, jak v Afrike. Pomoc. Pomoc. Okuliare mám mínus. No GG. To je GG.